Ďakujem, že počúvate, aj keď prší. Ak by ste sa cítili, že už je to too much, tak kľudne sa schovajte. Neviem, či by sme nemali zakryť tieto monitory kúpy. Ale my ešte vám zahráme. Toto je pesnička, volá sa Healing a je o liečení sa po nejakom emočnom zranení. Musíme skončiť, pretože nám prší na klavír.